tančí. Čo ja viem. Stratili sme sa v starom baráku. No. Uj, to je pavučina. Zajte. Tady to sme ale nešli. To je tu zaterasené, či? No, to sme krytí. No. No. Že kade sme išli? Neviem. Išli sme hen tade? Išli, že? Tam byl hajzl. Poď. Ty se bojíš. Takéto zvuky dávaš ty? Hej, tu sme išli. Je to skutečně také divný zvuky, jak by to něco vsadilo. Aha. Co tam je? Nevidíš to? Ten vzorec? Aha. To je pekné. Celkom. Zobereme to? Na pamiatku? Zober to. Hen kuchyň. Tak kde mama je doma? Hä? To čo je?